Podľa lekárov je čoraz viac tínedžerov, ktorí majú nadváhu. Hlavnými príčinami sú nevhodná strava a nedostatok pohybu. Odborníci na zdravú výživu si posvietili na handlovských žiakov. Na strednej odbornej škole v Handlovej žiakom merali tuk, cholesterol a tlak. Poďte ďalší. Lekári, ale aj odborníci na zdravú výživu varujú, že s nadváhou u mladých ľudí je situácia už katastrofálna. Tento trend je pozorovaný už niekoľko desaťročí a v podstate v dnešnej dobe už sa stáva alarmujúci. Už sa stalo, že nám zomrel aj 19-ročný chlapec na infarkt. Bolo to aj v Topolčanoch dvojročné dieťatko, áno. A v Laniče smutné zomrel môjho syna spolužiak 30-ročný na infarkt. Väčšinu infarktov má vraj na svedomí zlá a nepravidelná strava a nedostatok pohybu. Ja som mal trošku zvýšený tuk, to znamená, že sa mi obalujú tie cievy jemne. Stravujem sa nepravidelne, pizza a tieto veci, sladké pitie a tak. Prváčka Zuzana je zas presný opak. Jej výsledky boli viac ako dobré. Športujem veľa. Aspoň 2-krát do týždňa trénujem, tancujem vlastne a 3 hodiny denne. Aj doma cvičím. Igor Jakušovský učí telesnú výchovu 12 rokov. Podľa neho sú dnešní žiaci lenivejší, ako tomu bolo v minulosti. Stačilo by vraj málo. Napríklad zacvičiť si zumbu. Keď to dieťa pričuchne už nejakým športovým aktivitám, tak už automaticky začne si aj stravu upravovať, nabádzať k tomu svojich kamarátov a už to vlastne ide. Z Handlovej Peter Zimán, televízia Markíza.